A budeme vidieť ďalší pokus, už druhý, tyčky 20-45 z prvého pokusu. A uvidíme, ako sa s tým celým vysporiadajú teraz zástupcovia z okresu Nitra. Tak páni, časomiera je pripravená, je to len vo vašich rukách. Pokus číslo 2. Latíska odštartovali, idú vylepšovať určite svojich 20-45. Zábe to zatiaľ vyzerá veľmi slobne aj... Výsledný čas za tento pokus aj celkovo bude 16.62. Rýchlejší terč bol Lavín 16.25, toto bola tyčka, pokus číslo 2, 16.62.